Tak na tejto pšenici vidno, trikrát bol aplikovaný prípravok. Prvýkrát na jeseň, namiesto NPK pred zimou a potom ešte dvakrát. A vidno pekne aj koreňová sústava, že je o mnoho silnejšia ako pri neaplikovanom a pšenica je skoro raz taká. O mnoho vyššia. Takže tak. No, vidíte sami, tu je ošetrené vašimi prípravkami. Vidíš sama, že je to zelenšie, zdravšie, ešte to žije, tie listy pekne. A kde nebola aplikácia vašich postrekov, tá skôr začala dozrievať, aj tá hrubosť zrna je slabšia. Vidíš, sú tenšie, chudšie. No. Kde bolo po mokrej zime bola veľmi slabé odnoženie, preto som aj tú vrchnú časť zatrávnil, ale tu po tých aplikáciách vašich postrekov sa to spamätalo. A zaujímavé je, že ešte niektoré tie rastliny žijú stále, hej? Ako keby mu to pomáhalo v raste ďalej. A tu ako predaplikácia bol daný len liadok? Len liadok a ošetrenie proti burinám. No, from this here. No points. No points. Just a perfect potato. And a bigger potato. A really bigger. Ty nepracuješ, to každý musí vyzovať teraz. Dobre, super. Lepiej to je viacej. Pokus na cukrovej repe v nových sadoch. Takže 9 a 10 je po aplikácii biostimulantov Ecofertile a Microfertile a uvidíme, aký tu bude výsledok na cukornatosť a úrodu. Tu sme v odrode Chandler, ktorá sa mi taktiež veľmi pekne javí tým, že má veľmi pekné prírastky na budúce úrody novoročné a taktiež bohato zasadenými strapcami úrody a veľkosťou plodov aj chuťou sú výraznejšie ako boli v minulosti, takže je to len pozitívum, že takto nám tie kriky na základe tohto prihnojovania nám na základe tohto Ecofertile nám sú v zdravom a životaschopnom stave. To porastie vidno to, že proste je pekný, je, ako by som povedal, že ten porast je zdravý, to olistenie je super, prírastky do budúcej úrody sú tiež vo veľmi dobrej kondícii. Úroda, plody sú rovnomerné, hej, nie sú rozdielne, že sú malé, veľké, ale sú rovnomerné a sú bohato obsadené na týchto strápčekoch a chuťovo sú vynikajúce. Dozrievajú v pohode, dozrievajú vo väčšom množstve, čiže ten krik je nachystaný do ďalších rokov na plodivosť. Pozrite sa na ten krik. Toto všetko, čo tak krásne vidieť, to je všetko ten doročný prírastok. Hej. Hej. Ďalší
sem tam niektorí, ale ináč všetky sú a sú na tú výšku, sú pekne. A zase tá zelená farba, hej? Že sú tie skryky zdravé. Nie sú tam nejakí škodcovia, tak Super. nejaké plesne, nič sa tam nedieje na tých kríkoch. Pozdravujeme z testu na malinách na farme v Košických Olšanoch. Rada by som vám ukázala, ako to teda vyzerá po biostimulácii Ecofertile a Microfertile. Iba jedenkrát tu boli aplikované. V porovnaní s oblasťou bez aplikácie Ecofertile a Microfertile vidíte rozdiel vo výške rastlín, späť do oblasti, kde teda maliny boli biostimulované. A kúpite tu aj naše produkty, lebo farma sa rozhodla ich distribuovať a určite príďte ochutnať tieto fantastické bio maliny. Sú veľmi chutné. Jeden záber na maliny z druhej strany. Takže toto je po aplikácii Ecofertile a Microfertile jedenkrát. V porovnaní s touto oblasťou, kde Ecofertile a Microfertile neboli aplikované. Takže toto je bez aplikácie biostimulantov a späť do oblasti po aplikácii Ecofertile a Microfertile. Funguje to na princípe toho, že máme rôzne druhy baktérií. A tieto baktérie sú probiotické, ktoré vlastne by vám odporúčil sám doktor, že po antibiotikách by ste si mali ísť do lekárne kúpiť probiotické baktérie. Lebo tie antibiotika zničia všetky baktérie, aj tie zlé, ale aj tie dobré. A tak potrebujete mať zase na svoju dobrú imunitu tie dobré baktérie. A presne tu máme tieto dobré baktérie, ktoré podporujú imunitu rastlín, a tak teda rastliny sú silnejšie a odolnejšie chorobám. Plus sú tam rôzne organické kyseliny, ako maslová, mliečna, octová kyselina, a tieto majú silný biostimulujúci efekt. A taktiež sú tam rozpustené minerály v procese nášho bioluhovania. A v tomto máme zase baktérie, ktoré sú druhu Thiobacillus, a baktérie Thiobacillus navyšujú olej v rastlinách, proteíny a taktiež ich chránia proti chladu. A taktiež navyšujú teda množstvo úrody, ktoré môžete získať. Baktérie v hnojive vrátia do pôdy proces zvetrávania minerálov, ktorý umožňuje rastlinám získať živiny. Produkty sa testujú v rôznych krajinách na svete a v súčasnosti sa ich snažia inovátori prinášať aj k nám. Vyskúšali ich už niekoľkí farmári na východnom Slovensku. My sme na začiatku skúšali toto ekologické hnojivo v rámci jahôd, nakoľko bolo deklarované, že tie jahody by mali mať vyššiu cukrnatosť, takže sme si urobili taký test a na prvom pokuse v rámci jahôd, kde sme dali rovnaké odrody, rovnaký deň vysadené, a jedna časť bola hnojená týmto ekologickým hnojivom a druhá bola klasickým hnojivom, ktoré sme používali do posiaľ. Jednoznačne vidieť na príklade jahôd, kedy boli rovnako vysádzané, to je tá istá odroda, a keď si vezmeme ten koreňový systém, už tu na táto jahoda pevne drží, a toto je koreňový systém, ktorý je bežne daný, a keď si to vezmeme rozdielovo, tak toto je koreňový systém, kedy boli tie rastliny rovnaký deň, to je rovnaká odroda, a toto bolo vyhnojované a toto bolo obyčajne vysadené tak, ako je bežne. Takže tu už je veľký predpoklad, že tá rastlina bude 2 razy tak silnejšia ako tieto, aj to srdiečko už je o mnoho pevnejšie. Začali sme to aplikovať potom aj na pestovanie melónov. Bol toho roku veľmi suchý rok, takže ťažko sa to bolo ohodnotiť, ako by to bolo možno za iných podmienok, ale tá cukornatosť aj u tých melónov bola o mnoho vyššia oproti tomu, aký bol predchádzajúci rok. Pestovateľ zo Strážského vyskúšal biohnojivo aplikovať aj na koreňovú zeleninu, zemiaky a čučoriedky. Všetkým rastlinám sa výrazne darilo a zvýšila sa ich produkcia. Ďalší test, ktorý sme aplikovali, mali sme 2 tieto čerešne za sebou, ktoré sú,
tak už majú 25 rokov a jedna už nám úplne vyschla a druhá bola už v štádiu, že už sme ju vyšli pochovávať a skúsili sme to proste, dajme tam 10 litrov proste čistého koncentrátu, veď už nemá šancu. A tá čerešňa sa na novo obnovila a mali sme konečne po 5-6 rokoch prvé 200 sklenky čerešní a aj sme toho zberali a krásne to zarastlo. Takže... Máme broskyňu, ktorá bola veľmi napadnutá, bola úplne celá kučeravá. A som ju striekala v pomere tiež 50% roztokom. 3-krát tiež som ju striekala. No a má úplne nádherné, v podstate nové listky. Žiadna kučeravosť na tom nie je. Takže EcoFertile som použil aj na týchto dvoch tujach, ktoré táto bola úplne vyschnutá, že takáto. A po 6 asi aplikáciách sa tuja pekne zobrala a už je z polovice zelená. Táto druhá, tá už ani nevidno, že bola suchá. Takže odporúčam prípravok. Which is exotic, absolutely unusual for Germany. It's a trial. And actually they achieve a high price on the markets, but they are very sensitive on frost. So they have to be very careful, especially in the early phase, that the trees do not get frost, and the later phases that the fruits do not get frost, and the frost threat is already becoming actual before the flowering happening. So and with Microfertile MC it's helping, and also the leaves are becoming much bigger and dark green, which may also help for better uptake of the fruits. Bola úplne že zmrznutá figa, ktorá len pred mesiacom začala púšťať nové listky kvôli tomu, že som mu zaliala 50% roztokom. A raz či viackrát? 3-krát. Zdravím všetkých. Momentálne sa nachádzame v Černochove, čo je Tokajská oblasť, vo Vinici, kde boli testované naše produkty. Momentálne sa nachádzame na parcele, kde sa nachádza odroda Furmind. Ako prvé vám ukážem, ako vyzerá hrozno, kde nebol použitý náš produkt, len klasické konvenčné hnojivá. Ako môžete vidieť, je to hrozno dosť napadnuté. Som zatiaľ nevidel jediný strapec, ktorý by bol celý v poriadku. Takto by som mohol pokračovať celou radou naprieč celou parcelou. Teraz sa presunieme na časť parcely, kde bola... Čiže teraz sa nachádzame na časti parcely, kde bol použitý EcoFertile Plant práve na ochranu a výživu viniča. A môžete vidieť, že sa tento vinič vyzerá úplne inak. Je to úplne o inom. Hrozne zdravšie, strapce sú samé celé veľké. Čiže opäť iná časť parcely, kde bol použitý EcoFertile Plant. A opäť toto hrozno sa nachádza v oveľa lepšom stave ako tu na parcelách, kde nebol použitý náš produkt EcoFertile Plant. Výhonky, a to je tak obsypané tými, nazvime, generačnými časťami. Opäť 1, 2, 3 strapce. Tiež strapce nebývali ani polovičné z tohto. Keď si pozriete, tá rastlinka je veľmi útla a má 1, 2, 3,
4, 5 strapcov. Aha. Pozrite sa tu na. Hej, riadne, no. Deto. Mhm. Že nie je to náhoda. A toľko to tu nebývalo predtým. To trošku primrzlo, tak je to neskôr. Toto ide normálnou cestou, nezamrzlo. Takže keď sa pozriete, tie kvetenstvá boli také nijaké. A keď sa tu pozriete, opäť je to také minimálne jedna, ak nie dve dlane. A môžete to porovnať s tým, tam to je ďaleko filmovať, ale len sa pozrieť, že koľko je tam tých kvietkov. To je riadne obsypané. Áno. Keď prejdeme vedľa k susedovi, sme sa stretli, tak čo som vám hovoril? Generačné časti, nie vegetatívne časti. Je pravda, že tu mohol brás, to vidíme, ale keď si porovnáte tam tie veľké a toto, porovnáte toto s tým, čo bolo ako dve dlane. No, oveľa menšie. A je to tiež burgundská odroda. Môžete si hoď čo? To sú takéto. A tam boli aké? No, tam boli oveľa väčšie. Keď sa pozrite sa na to. Tam je aj krásne. Hej, je to obsypané tiež. Hej, a tu sú len dve očká nechané. Počujete včielky? A to už začína kvitnúť, tak oni to opelujú. No a toto sme museli pri zemi zostrhnúť, lebo tam aj vidieť, že to primrzlo. Ale pozrite tie krásne, takú síto-zelenú farbu. Keď sa pozrite na to. No, krásne. A normálne by ste očakávali tie strapčeky, ako je u tamtoho pána, čo sme videli, takéto malilinké. No, a toto je zase také veľké. Áno. Len akože jeden rok to má, nič viac. Hej. A obsypané to je naozaj. To je Solaris, to je nemecká interšpecifická odroda. A kde sa pozriete, tak všade je to rovnaké. Hovorím, ako hovorí vnúčka ze Sejmu. Pozrite sa. Aha, no naozaj obsypané celé to je. Je to ako niečo. Hej, ale fakt sú oveľa väčšie tie strapce. Aj naozaj sú v pokročilejšom štádiu. Áno. A to nie je, že nejaký môj výmysel alebo moja nejaká falošná teória, ktorá je len preto, aby som... Ten taký obrovský, nie? Áno. Dá trochu vidieť z tejto strany, ale keď to porovnáme s tým, čo bolo tam, keď sa pozriete, tie strapce, a to nie sú stolové, to som vám vtedy tam demonstroval a deklaroval hore nad tou pivnicou, že nie stolové, ale muštové. Pozrite sa, aké sú tie strapce. Vidíte, bol tu lát, trošku občas niečo je, ale nedá sa to porovnať tam s tým. Že ten rozdiel je markantný. Keď si to porovnáte, tak je to ako keby to bolo niečo úplne iné. Hej. Ale tak aj bol tu rozdiel v tom ľade, nie? Možno, že aj preto. Áno, ale vidíte, že pršalo tu veľa a ľad aj tu poškodil tie strapce, ale celkovo táto strana a tým, že tu akože ten zdravotný stav bol lepší, lebo toto je aj mladšie a aj vďaka akože tým akože odolnosti k iným chorobám. Príklad aj toto ľad bol,
rozbilo to, strhlo to, ale celkovo, keby sme tu neboli dali tú výživu vašu, tak jednoducho to nie je možné. Tam nikde ste nevideli takéto veľké listy, vidíte, sú roztrhnuté ľadom, ale to sú, poviem, alebo tam keď sa pozriete, ten veľký list, to je akoby lopuch. Aha, no, to je pravda. A keby tu nebol akože váš Ecofertile, vidíte, zlomilo to od toho ľadu, ale by sme takéto čosi akože nemali. A keď pôjdeme tu vedľa pozrieť, tak to je podobné.